Vitaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. V tejto časti sa zameriame na precvičenie stehien a sedacích svalov. Najskôr sa pohodlne ulož do stroja a cez panvu zapni pás pomocou karabíny. Chodidlá polož na platformu približne na šírku ramien a s výdychom dvihni zadok smerom hore. Následne pomalý a kontrolovaný návrat späť. V hornej pozícii krátka výdrž a vedomá kontrakcia sedacích svalov. Týmto cvikom precvičíme najmä sedacie svaly a zadnú stranu stehien. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.